ty zuby bys měl zanést dědovi. No, sorry, bo malý strich, lebo sa zasa vybandikám. Lebo môžem natáčať len 10 minút. No, nevadí, takže sme naspäť. Dedo, našiel som zuby! A ja našiel jen papírovou vlaštovku, králika a brambure, co vypadá jak Jamajka. Jamajka? Ty, Vado, a zmienil si kód na vratech od garáže? Jo. A ten kód? Ten znám ho, po mne ho totiž zmienil ešte niekto, ale nepamatuju se kdo. Skús se zeptat Lady Arta, je ve svým letajícím talíři. Páne Bože. Prečo mi nemôžu povedať ten kód? Nevadí. Sorry, ale tá hudba je epic proste. No nevadí. Juhu! Vidíte, doprava budúcnosti. Keď bude niekto, ktorý je potom ako Einsteina. Wow, no tuto máte výhľad na mesto. To by sa zaujíma. No a tuto. No, nevadí, proste ideme. Rýchlo. Ale toto urobiť, tak. Epic. Proste. No nevadí, ideme rýchlo. Juhu. Chceme získať ten kód predsa. Takže cíl misie, získať kód. Od garáža, pane bože. Ktorý Demento zmenil. Asi nechceli, aby zase Wilbur časoval. Nie, á, cestovať čo sa nám proste. Ale veď on sa aj vyfotí so slavnými osobami, ako veď. Vy chcete napríklad s youtubermi napríklad, tak to je tak, ne? Juhu. No, teraz tu budú rybičky. Čo sa ľudia? Rybičky! Je! Yeah. Tam chcem ísť hore. Rybička tam. Dobre, asi. No a tuto môžete vidieť UFO. Konečne. Konečne vieme, že ako vyzerá UFO. Nevadí, ideme. Juhu! Ináč, keď sa vám páči táto hra, tak nezabudnite dať like a odber, aby som vedel, že či sa vám to vlastne páči, alebo niečo. Jo, haha, nový časový rekord. No, prehovoríme si. Dúfam, že mi potom dá zadarmo pizzu. Nazdar, pizzožroute. Wilbure, zrovna tebe potřebuju. Musíš mi pomôcť. Ty mne taky. Musím zistiť, kdo změnil kód od garáže. Na to teď není čas. Řeším krizi mezigalaktických rozměrů. Když jsem vezl pizzu na Nebulon 5, nabral jsem tam stádečko žumzatů. Roztomilý mršky. Měl jsem jich pěkných pár v létajícím talíři, jenže teď se mi rozutekli. Wilbur, Robinson tě zachrání. Nechceš mi povědět, jak je mám chytit? Jasně, stačí je omráčit silným výbojem energie. Je to stejný, jako když hraješ nabíjenou. Super, skočím si pro nabíjecí rukavici. Jsi pašák, synovče, pochytej je! Jasně, on je o dvě hlavy větší jako já a já mám chytať ty potvorky. No určitě. Chcem aspoň 5 kg tej pizzy, čo máš. Tuto, kapíš? Ináč nič nedostaneš. Nevadí, ideme. A ináč mám úplne hustú izbu, sledujte. To je epic. Také cen na doma. No a tuto máme tie potvorky. Ale sú také cute. No ideme zahrať. Trošku. Lebo veď, prečo naj. Toto potom môžete zastaviť, ja to tu preskáčem o toho. Jo, blablabla, áno, bezerní, bonusy, inventári, dobre. Toho nabijeme, dúfam. Lebo teraz som vyšiel.
Ne. No, my ho nabijeme možno. Jo, a teraz ešte posledné. Posledné, počkaj. Ne. No veď. Dobre, veď ešte musím trošku trénovať. A pritom to nebolo fér, lebo už som mal ja vyhrať. No nevadí. Ale som tom dobrý, len teraz mi to nejak nešlo. Lebo ja keď som sa nudil furt, tak tuto som, toto hral. Takže. Nevadí, ideme tú mrušku zabiť. Ináč to je úplná hustá rukavica. Keby som toto niesol do školy, tak nikto by mňa ani nemukol. Teraz si viete predstavovať, že proste príde nejaký toto žiak o dve hlavy vyššie a chce do vás prachy a vy proste, čo si tu povedal? Vyťahneš tú rukavicu a nabiješ do neho 1000 V. Takže to je proste epic. Dobre, a ešte poslednú mršku. Tam je. Dobrý deň. Poď sem. No, konečne. No, super, a ešte musíme vonku. No, ale tuto vás furt dobíja, sa vôjte. Toto chcem na doma. Normálne, proste mám nejaké ochorenie a to ma vylieči. No ale tak by som musel ísť do školy. To nie je dobré, ja nemôžem ísť do školy. Na to som príliš dobrý. No nevadí. Ideme. Túru, túru. Ideme. Túru, túru. A áno, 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 toto musíme zraziť všetky tie potvorky, jak ty tam gňava. Teraz to bude trošku trvať, takže. Nevadí, už to nebude. Juhu. Len tieto na začiatku sú ťažké, neviem prečo. Víš, aké parkúrsky dávame? Juhu! No menej, v budúcnosti takto budeme chodiť všade. Proste aj po obchodoch. A ty mrška. Dobre, konečne. Sorry, keď až tak nehovorím, ale toto musím prejsť. A čo najrýchlejšie musím. No toto už je trošku tichšie, konečne. Ten lietajúci talier by som bral na doma. Vidíš, na budúce takto budem ísť do školy. Všetci proste bicyklami a ja tam lietajúci tanier. Dovidenia. Tak to by som sa rýchlo dostal domov. No, mám ich. Chcem 5 kg tej pizzy. To je dodávka. Pochytal si úplne všechny. Tira Peťa říkal, že víš, kto zmenil kód. Promiň, ale to nevím. Rozvážel jsem pizzu. Co kdyby se zeptal tety Billy? Měla by být v pokoji sláčky. No, jasný. Ja tu makám, ani mi nepovedia. Ahoj, teto Billy, to ty zmenila kód od garáže? Á, Wilbure, musíš mi...